hneď po škole som sa rozhodol pre všeobecné lekárstvo. Chcel som mať trošku taký kľudnejší život, aby som netrávil celý svoj pracovný život len v nemocnici, aby som sa mohol venovať aj rodine, aj nejakým súkromným záležitostiam. Mi to prišlo také najrozumnejšia voľba. Tým, že sa to vlastne rozširuje ten odbor, uvoľňujú sa kompetencie, môžeme už riešiť úplne iné veci ako naši kolegovia z minulosti, tak si myslím, že je to veľmi progresívny odbor, ktorý má veľkú budúcnosť. Aj teraz sa otvorili kompetencie na SONA a podobné záležitosti, takže pomaličky sa to nabaluje a bude to čoraz viac atraktívnejšie pre mladých lekárov. No, tým, že tú ambulanciu momentálne zakladám celú od začiatku, od znovu, tak nie je to úplne jednoduché, je to proces asi na pol roka. Takže stále nejaké úrady, nejaké papierovačky, vybavovanie, nie je to úplne pár vecí, ktoré človek musí vybaviť, ale keď už to bude celkovo rozbehnuté, tak si myslím, že to bude fajn. Myslím si, že ako by som povedal, tá vízia do budúcna je veľmi dobrá. No úprimne poviem, že som nečakal, že to bude také dobré, aké to je. V prvoti sa mi veľmi nechcelo, lebo som mal nejaké iné plány, ale presvedčili ma kolegovia a fakt perfektné. Môžem povedať, že fakt perfektné. Čo sa týka organizácie aj všetkého.